tak možno dneska nepríde. Kedy ona prišla na čas? Okrem toho ani učiteľ tu ešte nie je. Možno mám nejakú špeciálnu poradu. Alebo ju vypúšťajú z klietky. Čo keď im z tej klietky utieka? Inak... Kde je Beta? Toriti. Ona ju zostala. Nie. Ona ju zostala. Chalani! Beta mala asi iba viacej rozumu, než vy dvaja dohromady, keď vedela, čo ju tu čaká. Je tu! Je na hajsloch! A Beta je tam s ňou. Nie! Ona ju dostala. Ty kokos! Dostala ju. Bolo mi s ňou. Ja už sa tam nikdy nevrátim, rozumieš? Mňa už tam nikto nikdy nedostane. A vieš, ako to docielim? Tak si sa ma nikto nikdy nepokusí nabonzovať. A preto musím vyslať jasný rozkaz. Rozumieš tomu?